kým nie je sloboda slova. To si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, ten jej nie je hoden. 17. novembra 2012 sme stáli v slovenských mestách a povedali je koniec. Koniec našej pasivity, našej ľahostajnosti. Berieme si späť svoju krajinu. A dnes v tom pokračujeme. Vážení prítomní, už po druhý krát vás vítam tu v Poprade. V tejto chvíli sa dnes protestuje v Bratislave, Trnave a Košiciach. Verím, že nie je veľmi potrebné vás prosiť, aby ste sa nikým a ničím nechali vyprovokovať, veď napokon aj kým. Chceme slušný a pokojný prebeh protestu. Naše protesty sú skôr informačné. Chceme vás dnes informovať o udalostiach, ktoré sa stali od minulého protestu, ktorý bol 17. novembra 2012. O novom vzniknutom médiu, v ktorom sa dozviete pravdivé informácie o dianí nielen na Slovensku. O projekte, ktorý bol predstavený v Banskej Bystrici a ktorý môže zlepšiť situáciu u nás na Slovensku, aj o ďalších krokoch, ktoré pripravujeme, aby sme si my všetci Slováci vzali späť svoju krajinu do našich rúk. Naša požiadavka dnešného protestu. Opäť chceme priestor vo verejnoprávnych médiách s cieľom informovať občanov Slovenskej republiky o skutočnom stave štátu a predstavení memoranda slobodného občana prijatého na prvom celoslovenskom stretnutí občanov, ktoré sa konalo 3. a 4. oktobra 2012 v Kalne nad Hronom. Memorandum sme si predstavili na minulom proteste. Vy, čo ste tu neboli minulé, tak tie memoranda rozdávajú naši aktivisti. Taktiež memorandum bolo preložené aj do anglického, nemeckého, maďarského jazyka a pripravuje sa aj preklad do španielčiny. To všetko nájdete na stránke www.slobodniobčania.sk. O tom, ako sa nám na Slovensku ťažko žije, nebudeme veľa rozprávať. Pociťujeme to asi všetci na vlastnej koži každý deň. A vďaka istotám je nás čoraz viac. Ani o tom, ako politici za pomoci finančných skupín rozkradajú a rozpredávajú naše Slovensko. To tiež vieme asi všetci. Takže ja hneď prejdem k veci. Na minulom proteste som hovorila, že chceme a budeme konať tak, aby sa nám raz žilo lepšie, aby tí, ktorí rozkradli a rozpredali našu vlast, boli za to potrestaní. A tak aj konáme. Keďže je nám zrejme, že také ľahké to nebude a zmena z jedného dňa na druhý nenastane, budeme postupovať pekne krok za krokom a s vašou pomocou spoločne určite zvládneme, lenže potrebujeme fakt ozaj tú vašu pomoc a váš záujem. Jedným z týchto krokov potrebných na zmenu je komunikácia a informovanosť občanov a na to sú občianske snemy. Avizovali sme 18.11. prvý občiansky snem v Bratislave. Čo sú občianske snemy, sme si povedali minule. Takže info viac na webe. Prvý občiansky snem. Počuť ma. Prvý občiansky snem v Bratislave sa konal. Ľudia sa na ňom dozvedeli, ako snemy fungujú, kde tieto snemy fungujú, aký je vlastne účel snemov. Odvtedy sa ľudia na takomto sneme stretli už 6 krát a stretávajú sa každú nedeľu o 15. Čo sa týka východného Slovenska, plánujeme tu tiež, kedy a kde, vám dáme včas vedieť. Ďalej sme avizovali blokádu verejnoprávnych médií, a to na 22.11.2012. Nakoľko naše žiadosti vystúpiť v živom vysielaní s cieľom informovať občanov o pravdivej situácii na Slovensku boli odignorované. Blokáda sa začala o 12. hodine. Takže ešte raz. Avizovali sme blokádu verejnoprávnych médií, a to na 22.11.2012. Nakoľko naše žiadosti vystúpiť v živom vysielaní s cieľom informovať občanov o pravdivej situácii na Slovensku boli odignorované. Blokáda sa začala o 12. hodine. Ľudia postupne prichádzali pre Slovenský rozhlas a požadovali vstup do živého vysielania. Keďže nikto z vedenia rozhlasu nemal záujem s ľuďmi komunikovať,
tak sa časom vybrali v rámci slobody pohybu zaručenú ústavou Slovenskej republiky do ulic Bratislavy. Neporušovali žiaden zákon, nevykonovali priestupky, len tak voľne sa za občasného skandovania prechádzali ulicami Bratislavy, aby dali najavo svoju nespokojnosť s konaním verejnoprávnych médií. Keď sa dostali pred prezidentský palác, polícia zakročila. Policajti schmatli jedného neplnoletého chalana, posadili do auta a odviedli. Na otázky prečo a začo, polícia odpovedala za neuposlúchnutie výzvy, pričom žiadne výzvy ani varovania neboli a mladý chalan nič neurobil, len stal a držal v rukách slovenskú vlajku. Na to ľudia reagovali pokrikmi pomáhať a chrániť a hanba. Tiež im bola prečítaná ich prísaha, ktorú skladali, keď vstupovali do policajného zboru, pretože zrejme na to zabudli, komu majú pomáhať a koho chrániť. Dáv sa potom opäť vydal na slušnú prechádzku mestom, až kým policia bezdôvodne opäť nezakročila. Začali ich bez vysvetlenia obmedzovať na osobnej slobode, ktorú zaručuje ústava Slovenskej republiky. Občania počas toho spievali slovenskú hymnu. Neskôr policia pritvrdila a začali ich byť obuškami a kopať. Jeden z protestujúcich bol sanitko odvezený do nemocnice. Pripravený bol aj väzenský autobus. Odviezli tých, ktorí mali v rukách slovenskú vlajku, zadržaný bol aj reportér Indymedia, ktorý natáčal celý priebeh a aj štvorročné dievčatko so svojou mamou, ktoré malo v ruke tiež slovenskú vlajku, bažený. V poriadku, že? Všetkých zadržaných a predvedených na políciu držali do polnoci. Za neprimeraný a bezdôvodný zásah polície boli občanmi podané trestné oznámenia. Tak sa vás teraz pýtam, kto toto videl na Markíze, Jojke, STVčke alebo na TA3? Prosím vás, odvihnite ruky. To chcem vidieť. Nikto? Prečo? Kamery tam boli. Prečo si to nevideli? Pretože médiá hovoria polopravdy, podávajú skreslené, ignorujú dôležité informácie a nahradzujú ich nepodstatnými o tzv. Celebritách a klamu. Médiá klamu rovnako, ako aj naši politici. Napríklad v relácii o 5 minút 12 na STV raz na divackú otázku, čo vedia o tom, že Slovensko má diamantovú baňu, Fico odpovedal, citujem, viem o tom iba klebety a ja sa ku klebetám nebudem vyjadrovať. No keď nemá istotu, či to je pravda, mohol by sa pýtať svojej pani manželky, ktorá má v kauze diamantová baňa tiež prsty. Prečo hovorím práve o tejto kauze? Nielen preto, že ju všetci politici popierajú, spochybňujú a ututlávajú, ako aj iné, napriek tomu, že všetky dokumenty sú na webe, ale preto, že sa týka rodiny z vedľajšieho okresu. Konkrétne z mesta Spišská Bela. Rodiny, ktorá už vyše 20 rokov statočne bojuje proti tým, ktorí sedia na tých najvyšších stoličkách na Slovensku. Tento príbeh, ako a kde vzalo Slovensko peniaze na nákup diamantovej bane v Juhoafrickej republike, vám ale nepoviem ja, ale členka rodiny, ktoré rodine dedičstvo ukradol bývalý prezident Slovenskej republiky Michal Kovač. Takže ja poprosím teraz pani Svitanová, nech sa páči.